Martin a hneď sa ťa opýtam, že ako si sa k nám dostal, ako si sa dopracoval k tomu, že takéto niečo máme. Úplnou náhodou manželka mi kúpila darček k narodeninám Čiže za trest. ale ja som to práve že veľmi rád, takže v žiadnom prípade za to. Máš vzťah k prírode? Chodíš do prírody aj takto v civile, ako poviem? Áno, na turistiku. Turistika. Dobre, a prečo si myslíš, že ťa sem poslala žena? Lebo som stále za počítačom a stále robím a vie, že mám rád prírodu a to je fantázia. Myslíš si, že toto má nejaký zmysel pre človeka, ktorý sa chce a rád pohybuje v prírode, že to je nejaká nadstavba? Si myslím, že pre kohokoľvek, ako taký digitálny detox a naučiť sa nové veci, spoznať nových ľudí, nové skúsenosti získať. Spoznal si trošku aj sám seba inak? Ale áno, určite. Mal si tu také chvíle, že bolo treba, že si rozmýšľal, že možno to bola chyba sem chodiť? Nie, to v žiadnom prípade, ale akože cez tie noci, keď primrzlo -3 dneska, to nebolo ako jednoduché, ale fajn, prežili sme. Čiže aj taká ako keby banalita, povedzme, ako si ľahnúť, ako si ustlať, ako si postaviť pri strežku, trošku ti niečo pomohlo toto? Určite prístrežky som vôbec nevedel stavať a v takom raze som ani nespal, čiže som počas noci zisťoval, že ako si tú kapucu dať, ako sa zakukliť, ako si ľahnúť na ktorú stranu, takže človek zisťuje z praxe. Máš vzťah aj takým veciam, ako je preperstvo, čiže príprava na nejaké krízy, na nejaké chaosy, alebo sa tým nezaoberáš vôbec? Veľmi zľahka, ale ako zaoberám sa tým, že zaujímajú ma tie veci, že si pozriem na YouTube nejaké videá nejakých backpackerov, preperov, hlavne z Ameriky. Keby teraz bol zase nejaký blackout alebo lockdown alebo niečo také, vedel by si lepšie poradiť po takomto kurze? Určite, ale hlavne aj z hľadiska rodiny, že aj ich nejakým spôsobom navigovať. A berem to aj tak, že je to nejaký skill aj voči rodine, že človek niečo vie navyše, tak vie im skôr pomôcť, ako byť bezradný. Keby si nemal takéto skúsenosti z takéhoto vzdelávania, vedel by si zoradiť priority, že čo zbaliť, čo nebaliť, ako postupovať, kam ísť, ako vlastne vôbec prežiť prvú noc a tak. Vedel by si predtým? Myslím si, že veľmi, ako polku veci by som si nezbalil a polku veci by som si nabalil úplne zbytočných. Čo aj je teraz prípad, že veľa vecí ako nejaký šampón a tak to človeku je skutočne na nič. Takže určite. No a som spomínal, sme sa rozprávali, že máš deti. Koľko máš detí? 2 detičky, malý má 4 roky a malinká rok a pol. A myslím si, že pre malého by toto bola úplná topka. Aj trošku ich vedieš, do tej prírody chodia, alebo na silu? Nie, chodíme na turistiku také veľmi zľahka, tak aby som im nevytvoril nejaký negatívny vzťah k tomu, že keď už si plačkajú, že ich bolia nožičky, tak mám nosič na chrbte, tak ich hodím do nosiča, odnesiem ich a potom zase keď vládzu, tak idú kilometr, 2 a zase. Robíme všelijaké aj iné kurzy, teraz čo skoro bude aj už zimný. Prišiel by si aj na zimný? Na zimný pravdepodobne áno. Napriek tomu, že teda to tu trošku bolo občas aj utrpenie. No, to je len vecou spacáku a tej prípravy, že mať ako dobré vybavenie. Dobre, ďakujem. Ja si myslím, že všetko. Je niečo, čo by si chcel ty povedať také, že takú nejakú múdre motto? Múdre motto, odporúčam Army tréning, super. A tak som to nemyslel. Ak som to nechcel